Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vytvoriť úrokové vrecko v C. Najprv otvoríme C24 aplikáciu, som už v nej a potom klikneme na plus. Uvidíme možnosť vytvoriť vrecko, klikneme na ňu a máme na výber z dvoch typov vreciek. Jedno je bežné vrecko, jeho výhody vidíme tu a druhé je sporiace vrecko. Hlavný rozdiel je, že dostávame 3% úrok, ktorý sa pripisuje mesačne. Na vytvorenie stačí kliknúť na Poďme na to. U mňa je už vytvorené, lebo som ho už založil. Potom nájdeš svoje vrecko v sekcii Vrecká. Vidím tu úroky, môžem naň kliknúť a potom na Vložiť. Vyberieme, odkiaľ chceme vložiť z nášho hlavného účtu. Vyberieme ho tu, klikneme na Ďalej a potom zvolíme sumu, ktorú chceme vložiť. Hneď sa objaví na úrokovom účte, kde vždy dostaneš 3% úrok alebo aktuálnu ponuku C. Ak ti video pomohlo, poteší ma like. Dovidenia.